Nehovor mi, že nechceš od tohto života viac ako to, čo momentálne teraz žiješ. Buď máš peniaze, ale nemáš čas, alebo máš čas a nemáš peniaze. Je to naozaj úplne to všetko, čo sa nám ponúka? Neexistuje proste mať obe? Žiť proste kľudným, kvalitným životom? Ja ťa takto na úvod vítam na mojom v poradí 3. Real Talku, na ktorom sa primárne venujem téme network marketing, príležitosti, možnosti, osobnostný rozvoj aj pre teba. Hneď na úvod by som začala tým, že nie je čas strácať čas. A ja som tento kanál vytvorila tak, aby si ty tvojim časom nemrhal, ale práve naopak niečo získal. Žijeme v 21. storočí. Žijeme v dobe, kedy sa všetko extrémne rýchlym spôsobom mení a posúva. Nové technológie, nové systémy. A my, či chceme, či nie, sa tomuto systému budeme musieť podriadiť a zmeniť aj náš doterajší zvyklý životný štýl. Neviem, či si uvedomuješ, ale každodenne prichádzajú na tomto svete o prácu tisícky ľudí. Prečo? Pretože ich nahrádzajú roboti. A to je súčasnosť, to je realita. Ja tu nie som na to, aby som ľudí strašila. Ja tu som na to, aby som vysvetľovala, aké máme možnosti. A ak to tebe nič nehovorí, kľudne ma vypni. Ale ak ti to niečo hovorí, ak ti to dáva proste zmysel, pozeraj každú jednu časť. Pripoj sa k nám. Pripoj sa k niekomu, čo ti dáva zmysel, ale vec, že treba urobiť isté zmeny, pretože čoskoro sa náš doterajší spôsob života zmení. Neviem, či vieš, ale v McDonalde už nájdeš roboty, ktoré roznášajú jedla. V Amerike už po teba príde taxík bez taxikára. Ako to bude o 2 roky, ako to bude o 3 roky a ako sa na to všetko pripraviť. Vyberať si zamestnanie v dnešnej dobe je naozaj veľmi zložité. Väčšina ľudí si vyberá zamestnanie podľa toho, kde je dobre zaplatených. Ale myslí si, že pri takomto zamestnaní, ktoré možno ani nerobíš naozaj s tou chuťou, s tým nadšením, niekedy v živote budeš naozaj skutočne naplnený. Ja nehovorím, že teraz máš dať výpoveď a nemáš myslieť na to, z čoho zaplatíš účty. Byť zodpovedný k životu je tou najdôležitejšou časťou nášho života. A k tomu patrí samozrejme aj sebareflexia. Pretože pokiaľ ja neviem sama sebe povedať, nie, toto nerobíš správne, na to musíš zapracovať, nikdy v živote sa nikde neposuniem. Práve na základe svojej sebareflexie som pochopila, že isté informácie musím vyhľadávať, pretože častokrát som konala nevedomo. Proste chýbali mi isté fakty, vedomosti na to, aby som reálne začala tú danú vec, ktorú trebalo riešiť, brať vážne a hľadať tie také uvedomelé riešenia. Moja životná cesta začala v tom, že som si začala tieto všetky fakty spájať, že naozaj chcem prežiť jeden život do hĺbky, naplnený život radosťou, láskou, pokorou, vzťahmi, úsmevmi. Proste chcem tento život naozaj žiť, nielen prežívať. A mňa tak strašne reálne bolí, keď vidím, koľko ľudí na tomto svete trpí. A najhoršie na tom je, že niekedy si dokážeme vytvárať aj my sami svoje vlastné búrky a potom sa na ne sťažujeme. Takže na to, aby bol človek šťastný, možno mi dáš za pravdu, potrebuje mať v dnešnej dobe aj tie peniaze, aj keď nie sú prioritou, ale peniaze v dnešnej dobe dokážu naozaj veľmi toho veľa vyriešiť. A v prvom rade, na to, aby sme mohli skutočne byť tu prítomní a užívať si tento život, potrebujeme čas. Takže pre mňa network marketing nie je najlepší na tomto svete jediný, ale je najlepšia možná voľba v 21. storočí. Ide tu vlastne čisto len o to, že odporúčaš ďalej to, čo ty žiješ, čo ty skúšaš. Jediní hejteri network marketingu sú ľudia, ktorí mali buď málo vedomostí, buď málo skúseností, alebo mali niečo dočinenia s nesprávnou firmou. Ako je možné, že keď network marketing nefunguje, tak čím ďalej, tým viac ľudí sa k network marketingu pridáva a sú to naozaj podnikatelia, ktorí mali veľké firmy, mali krásne príjmy a napriek tomu skončili v network marketingu. Ako je možné, že network marketing je najrýchlejším rastúcim odvetím? Keď sa pozrieme na futbalový alebo filmový priemysel, stále na tom rebríčku číslo 1 je network marketing. To myslím si, že sú fakty. To nie je o tom detko, babka povedal, ale to je naozaj niečo, na čo treba sa sústrediť, pokiaľ hľadáme tú cestu, ako ten čas a tie financie mať.
Ja chcem mať čas na svoje deti, ja chcem mať čas na svojich priateľov, ja chcem mať čas na relax, na odpočinok, ja chcem mať čas na to skutočne žiť. A čo ty? Samozrejme v jednom krátkom videu ti nevysvetlím, aká je to obrovitánska šanca pridať sa k firme, ktorá nenesie žiadne riziko, ale s ktorou môžeš toto všetko dosiahnuť. Ale dnes ti ukážem 3 rôzne možnosti, ako sa stať presne vo firme Shogun, s ktorou spolupracujem ja a ktorá mi čím ďalej dáva tým väčší zmysel, pretože čo sa týka marketingu, tak ten ma zaujímal stále a sú tam všetky prvky na to, aby sme to spoločne zvládli. Pretože to naozajstné šťastie, ten úspech nikdy v živote nedosiahneš sám, ale iba spoločne. A takisto bez viery, nádeje a lásky to nikdy nepôjde. Čiže tvoj biznis musí byť robený s láskou. Musíš myslieť aj na toho človeka, s ktorým spolupracuješ, musíš myslieť na tvojho zákazníka, musíš myslieť, že to, čo chceš pre seba, chceš dopriať aj iným. To je zákon príťažlivosti. Nechcem to tu už naozaj miešať a možno sa niekde strácať v myšlienkach, ale chcem ti dávať možno také isté uvedomenia, ktoré som mala v živote ja, ktorí ma prinútili začať na ten život sa pozerať trošku s nadhľadom. Aké máš možnosti, sa dozvieš o chvíľu. Nedávno som od jedného známeho počula, že nie je bohatý ten, kto si kupuje drahé veci, ale ten, kto reálne vie, za čo platí. A častokrát sa v dnešnom systéme dostávame do toho, že si myslíme, že všetko, čo je drahé, to je dobré. A neuvedomujeme si, že v podstate reálne nejakých 80% platíme práve za tú značku a nie za obsah. Čiže ak sa chceš stať bohatým, tak myslí na to, aby si síce používal a kupoval si, teda investoval do veľmi kvalitných výrobkov, ale nepreplácal zbytočne na tej značke. A tu je jedna z možností. Práve Shogun má 3000 produktov dennej spotreby. Vysoko kvalitné. Taliani si naozaj na tú kvalitu vedia potrpieť, kde nepreplácaš, kde proste platíš čisto len za ten kvalitný obsah. Staň sa spokojným, alebo lepšie povedané najspokojnejším zákazníkom. To je úplne prvá príležitosť pre teba. Poďme sa pozrieť na to, čo reálne Shogun ponúka. Nemám tu samozrejme všetko. Ak sa chceš viac pobaviť o tom, aké všetky produkty máme, kľudne ma kontaktuj alebo mi napíš komentár a ja sa ti ozvem. Takže máme samozrejme vysoko kvalitné parfémy, ktoré sú v podstate jednak jednej tá istá skoro receptúra ako od rôznych svetoznámych značiek a nájdeš ich samozrejme vo rôznych veľkostiach. To je také úplne krásne, čo vložíš aj do vrecka, aj do tašky. Vysoko kvalitná kozmetika, tento arganový krém denný, ja som si úplne zamilovala. Hneď po nanesení naozaj vidíte, ako sa vám tá pokožka úplne napne a stojí naozaj smiešný peniaz, akurát, že je teraz v novom obale. Ale toto ja odporúčam, skúšam to už prvý mesiac, to používam a hovorím, že výsledok vidíte hneď. Potom napríklad takýto aloe vera spray prvej pomoci, máme tam čistiace prostriedky, ktoré naozaj odstrania aj tú najväčšiu škvrnu, najväčšiu proste špinu. Vyskúšala som topánky, máte ako nové. A samozrejme nejdem tu ukazovať ďalšie výrobky, len chcem naozaj ukázať, že od suplementácie po kozmetiku všetko nájdete na jednom mieste. Samozrejme Shogun všetko nevyrába, ale spolupracuje s ďalšími inými firmami, ktoré majú tieto kvalitné výrobky. Takže prvá príležitosť, staň sa spokojným zákazníkom, ktorý zbytočne neprepláca na značkách, ale platí priamo za obsah. A teraz sa dostávame k druhej veľmi lukratívnej ponuke a to je staň sa poradcom Shogunu. Bez ohľadu na to, aké máš ciele, či si chceš len kupovať tieto všetky produkty od seba, produkty dennej spotreby, 3000 rôznych produktov so zľavou. Pozor, pretože žiadna iná firma, neviem o tom, že by niečo také ponúkala, 30 až 50% na všetko. Zober si, koľko peňazí môžeš ušetriť, pokiaľ budeš každomesačne nakupovať od seba za tú najlepšiu možnú cenu. Mať vlastne svoj vlastný online shop, z ktorého získavaš zároveň cashback, z ktorého získavaš tie najlepšie možné ceny už na celý život, pokiaľ budeš teda tieto nákupy robiť, alebo si chceš zarobiť 100, 200, 300, 400, 500 eur mesačne, alebo reálne chceš na tom stavať biznis. Je to pre teba všetko umožnené, pripravené. Jedinou podmienkou, ako som spomínala už v druhej časti,
je zakúpiť si tento náš pracovný nástroj, ktorý obsahuje 133 vzoriek parfémov. Samozrejme, tento nástroj predáva sám, my v tíme máme skúsenosti, že Coolfreak jednoznačne predáva, aj to, že vy dobre voniate, predáva a zo zákazníka sa častokrát stane nakoniec poradca práve preto, pretože chce nakupovať pravidelne, pretože sa zamiluje do našich produktov a potom si zráta jednak jednej a povie si, OK, tak prečo nevyužiť túto šancu. Takže toto je jediná investícia, ktorá ti stojí v ceste k tomu. V mojom týme sa podarilo babám zarobiť si reálne v prvý mesiac, nájsť si prvý mesiac zákazníkov bez toho, aby vyšli so svojou kožou na trh. Reálne tým, lenže sa zoznamili s produktom a vyšli do ulic. Pretože tí ľudia budú reagovať. Aj mne sa stáva, že ma ľudia zastavujú po nákupných centrách a pýtajú sa ma na to, aký mám parfém, pretože nikdy v živote nič také necítili. A ja som prišla ku klientovi bez toho, aby som ho nejakým spôsobom oslovila. Čo sa môže stať s tvojim životom, ak začneš teraz? Čo sa môže stať s tvojim životom, keď prvý mesiac nájdeš čo je len 10 zákazníkov, ktorí budú spokojní a budú o tom rozprávať ďalej? Čo sa môže stať s tvojim životom o 5 rokov, pokiaľ budeš na tom pracovať, budeš mať spokojných zákazníkov, ale zároveň sa k tebe pridajú ešte aj ľudia, pretože pochopia, aké veľké možnosti sa tu nachádzajú. A tu sa dostávame k tomu, pretože z priamého predaja, máš samozrejme veľmi veľký zisk. O tom potom. Ale my hovoríme aj o tej časovej slobode, o tom mať čas. A tu je ten druhý spôsob, ktorý ti práve Shogun umožňuje zarábať aj pasívne. Prosím ťa, na chvíľku sa zamysli a povedz mi, čo by si potreboval na to, aby si mohol spustiť svoj vlastný online shop. V prvom rade nejaký kvalitný produkt, proste strašne veľa peňazí, strašne veľa vedomostí a strašne veľa času. U nás môžeš mať svoj vlastný online shop, vytvárať si svoje vlastné podnikanie, byť spokojným zákazníkom, byť spokojným biznis partnerom za 120 eur. Ak táto príležitosť ešte pre teba stále nie je lákavá, určite si pozri aj 4. diel, ktorý vyjde v nasledujúcich dňoch a pokiaľ je táto celá príležitosť lákavá pre teba, alebo pokiaľ si sa našiel v jednej z týchto príležitostí, určite ma neváhaj kontaktovať. Ja sa budem veľmi tešiť na to, či sa staneš môjim spokojným zákazníkom, či sa staneš našim poradcom, alebo či spoločne začneme budovať niečo veľké. Všetko dobré vám prajem.